Čaute ľudia, moje meno je David a dneska vás vítam pri dnešnom novom videu. Prepačte, že som dlho nevydal video, mal som také záležitosti. A môžeme ísť zahrať Tuning Club online znova. Ak by ste chceli nejakú novú hru inú, tak mi dajte vedieť. Lebo mňa táto hra zatiaľ strašne baví. Ako fakt, ma strašne baví. Dobre, už som v logine a zistil som, že toto auto je nejaké japonské auto. Neviem. A môžeme ísť hrať. Zahráme si bombu. Dneska. Môže byť? Už sa načítaj. No finally sa mi to načítalo. Nice. Prosím, čakajte. No, čakám. 2, 1. Ja neviem, ako sa to hrá. Burn. Pozri, on má bombu, Bež. Ja som nečítal oný návod. Uteč od bomby. A kto má bombu? Kto má bumbam? Bomby. Bomba. On má bombu, jak kto? Ale ja som zatiaľ na prvom mieste. Mám utiec od bomby a zatiaľ ako pohoda. Musím povedať. Ne, on má bombu. Má vytvorá. Má bombu. Mám bombu. Čiže môžem ísť sem za týmto. Kapula. Už má niekto druhý bombu. Pomoc. Zemetrasenie. 360. Poď. Na 4. Ne, chod do ríti. Ak ma tu znova nabúra. Ten s bombou. Poď. Ne, on má bombu. Nie ten. Chod. Pôjdeš preč? Ideš preč? Idem za nejakým iným. Za tým tam. To je môj cieľ, hej? Musím to niekomu dať. Rýchle. Ja som ale strašná pepega. Aha, tu je. Nada. Už má on bombu. Rýchlo preč. Run away. By the way, on sa sám o mňa odrazil. Penieži. Tak ja jasné, penieži zobereme. Nie. Tu je penieži. Zobral som penieži. Neviem, koľko to je. Či čo to je? Mám penieži. Nemám. Hada ma nenarazil bombou. Robíš srandu. Choď. 100 metrov od nás auto. Ne, on sa približuje. Pohneš? To kde som? Hádam už prehrá. Nie. Zabudni. Drám. Už hádam vybuchol, nie? Prosím, počkajte. Idem ďalšiu hru. Nice, 5. miesto. Idem späť do garáže. A mám tu dačo oné. Nepnejte sa znovu. Ideme znova bombu. Môžeme ísť bombu a potom by sme si na chvíľku dali voľnú miestnosť. 2, 1, kto má bombu? Hádam nie ja. Ak ju mám ja, sa môžem... Ne, ja mám bombu. A bomba. Aha, tu je. Moja navnada. Tam je. Počkaj. Ja musím ale rýchlo takého oného lapiť.
Tam by mal byť. No poď. Poďte si na mňa. To čo? To sú močky. Dobre, už je to niekto iný. Bežíme. Má policajt bombu. Policajt, ja si tu idem hore. Neviem. Brdím. Čo? Prečo ja? On ma znova narazil. Dajte niekomu bombu. Idem na to. Čas je... Teba trafím. Je to on. On sa trafil sám. Nice. Ideme. Preč. Dobre, on má bombu. Môžem na to kašľať. Postav sa na 4 a bež. Proste bež. Budeš bežať. Teda auto je to vlastne asi logicky. Tu je nejaké peňaži. Znova berem. Neberem. Čo? Tesne, minul som stenu. Majú moc dlho hintenony. Pepega. On ma skoro trafil. Prečo ju mám ja? Mám ju dať komu dať? A tam je. On má bombu. Mám štít. No bež niekam. Hinten tam má bombu. Bež už niekam. Prečo ma narážaš? 360? Opováž. Nie. Poď. Utekaj. Preč. Ale toto hru hrám poprvýkrát a nájsť ako. Ten tam ju má. Počkaj, zapnem si autodrift. Prosím, počkajte. Nice. Koľkatý som bol? Odmenu 6. miesto. Späť do garáže a ideme si ešte na chvíľu zahrať tú voľnú miestnosť. A budúcu hru som chcel zahrať. Nie závod, ale low. Low by bol dobrý. Ale tak idem na chvíľku voľnú miestnosť. Počkaj, ja som zabudol zrušiť, by som mohol mať truhlu. Ideme driftovať, kamaráti, ideme drifty. Sme tu, v tejto tu, onej debilíne. Či čo to je? Ja drifty? Ja byť drifty? Ja robiť drifty? Tá bola pekná. Len keby tu nebola táto blbá značka. No poď. 20. Poď tu. A keby sa mi to tu vydarilo... Wow! Pekný. To bolo pekné. Bolo čisté. Poď. Drifty. No a poďme. Ukončíme to tam hore na strechu. Čiže idem na strechu. A tam to ukončíme. Ak vám to nebude vadiť. Už sa skončili prázdniny. Hádam, ste dobre prázdninovali. Ja som prázdninoval akože dobre, ale mohli byť dlhšie, ne? Neklamme si. A mohli byť dlhšie. Ja som strašná pepega. Ale znova o 2 dní, znova prázdniny, teda znova víkend. Čiže by the way, nice. Tak si dáme takto, zabrzdíme. Pôjdeme sem na druhú stranu.
A tam to ukončíme. Ja sa s vami budem lúčiť o chvíľu. Čiže hádam sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami lúčim. Css.